Ty si to zase budem počúvať, že či toto je predjedlo za 1000 eur. Ja si do jazyka nezahryzem dnes, tak určite bude pri stole show. Daj tie kytice preč, lebo ja nevidím, čo musím pozerať u Júky. Zas do výstrihu. Magetka je tvrdá. Však tieto krekre majú byť tvrdé. Čo si stará na to? Vyvetivá, ale... No, presne je to, čo som vravala. Zás je v báde rozmočená knedla. To je úplne, že aha. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.